Najväčší straight face, jo? Pri milióne, jo? Takže takto. Tak. Ja už som chill, ja už som pro. Ja už som profi. Kámo, jestli si někdo doteďka myslel, že fakt jako, že bereš drogy, protože všichni velký influenceři určitě musí fetovat nebo tak teď už tomu určitě ne. Pozeraj sa, ja už som chill. To sú idioti proste, hej. Rozumieš mi? Hej, kámo, what? Oni to sú proste fucking trolls, kámo. Ja proste tu nemôžem ani v kľude mať milión, lebo oni dávajú unsub proste. Moji odberatelia zomierajú. Jak je to pravá ruka, nebo? Takto. Tak, já jsem co rovná jinou ruku, haha. My robíme to tak totálne idioti počas toho, ako nám idú odbery dole, kámo, čo to je, hej, kámo, niekto keď z toho bude robiť mi, OK, DVD mi dal odber a zvonček, hej, to je paráda. Hej, ja tu budem do zajtra, kámo, lebo oni... Ne, já si myslím, že doufám, že můj hlas zní fajn, protože furt jsem trošku nemocná, ale teďko je to můj stream, já mám milion odběratelů, prosím po odstup, děkuji. Takže vážení lidičky, já vám hrozně moc děkuju za... Kámo, reálne, čo si začal rozprávať, to dávajú uncup. Tu si zober toto, daj si čaj a chilluj. Actually, tam nie je žiadny čaj. Daj mi to, to je moje. Actually, je to přesně ten čaj, co nemám ráda, takže... Tak jo. Hej, ja už som tu chcel dávať, neviem aké. Správne typov len. Nie. Hej, kámo, ja vážne nemám napady, hej, počúvajte ma. Peter Kopecký, díky moc za sponzora. Počkaj, tu je 16 000 ľudí. To je insane. Prečo je to 16 000 ľudí? Kámo, to je jak Speed, keď skončí stream. No tak toľko ľudí, jak ja mám teraz. Hej, tak ja vážne. Chce venovat chatu. Okay, Tady píšou. Možno preto dávajú uncupy, lebo ja sa ako Jo. nevenujem chatu. Tak poďme sa venovať chatu. Ahoj, MPC, jen tak, milión, áno, presne tak. Ahoj. Já to nestíhám číst. Tak okej, ty budeš to čítať tu a ja to budem čítať tu, lebo my máme chat dvakrát. Moon, ahoj, MPC, že vraj sme MPC. Ja by som aj tomu veril, hej, počúvaj ma. Práve seru, hej, kámo, akurát oko sa mi dáva na takéto. Já taky. Hej, počkaj. Here we go. Nerobinkaj. Zdravím, Moon, sledoval, že jsem tě poprv kdysi naočil Gold Rouge na serveru Qplay ve 2015, měl, že si nějak 5k subs v té době a furt tě sledujem, přeju ti vše nejlepší. Qplay som začal točiť až trošku neskôr, ale ďakujem. Počkej, my to hrozně rychle stoupá, kámo. To už bude, však to bude teďko doslova. What the fuck? To je strašně rychle. To je hrozně rychlo, kámo, hej, to tak Kámo, počkej. Počkej, hej, daj to. Ne! Fuck, hej, kámo, počúvaj ma. Hej, okej, fajn. The motherfucker. Ja vás nenávidím, kámo. Kámo, mne sa úplne začne potiť dlane, actually. Hej, What the kámo, fuck? keby to tam aspoň tam prepustilo, ale nie, more. Oni tam budú dávať, hej, stop! End my suffering, end my misery, kámo. Strašne. Get me out, Nebuď. Ja vážne neviem. Kámo, to je cringe. To je tak, proč to tak cringe, kámo? Chápeš? To je extrémne cringe. Pozeraj sa na to, kámo. Hej, počúvaj. Dobre, ok, fajn. Dobre, keď dáte milión do také, že za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, tak si tam pusú s nuličkou. Nie, to je actually veľmi weird. Ja vážne, hej, ja nemám napady. Hej, kámo, ty mi tu... Dobre, nemôžu mluviť ani, ja sa omlúvam. Pozri sa, kto dal odberať zvonček. Dčko, četečko. Kámo, pozri sa na tie odbery. Kdo má odběr před 1 milionem, tak je frajer. Foxík zdraví, Každý si D. bude hovoriť OG, kámo. Let's go, ne. Hej, to bol ten najhorší nápad zapínať stream akurát na to, hej, kámo, ja som reálne bol také, že 15 odberov pred a tam prišli kidi, kámo, a 300 odberov mi dali dolu, kámo. Hej, ja som na týchto odberoch bol už asi tak 3-krát. Ja som proste išiel ku 999 800, potom to znova kleslo. A? Asi máme nádej. Kámo, pome. Hej, kámo, už to skoro máme. Pome na to, dáme to. Počkaj, už len 100. Tripi, díky moc za odber na zvonček. Pome. Je to tam. Je to tam, hej, počkaj. Kámo. OK. Hej, toto je, počkaj, nie, to je fake, to je bez tak nejaká fake stránka, toto, hej, oh my god.
jak to rychle skáže. My God, čo? Ok, vieš čo, poďme byť profesionáli proste. Kámo, ty spravili No a, počkaj, samozrejme, žiaden no a, ale proste, musím počkať, odteraz som profík, jo, odteraz som profesionálny, neaktívny youtuber po jednom Nie, samozrejme. OK, ľudia, ďakujem vám všetkým veľmi pekne za 1 000 000. Hej, počúvaj, ja vážne, toto je tak extrémne nečakané, že ja vážne nemám na to slov. Ja neviem, čo na to povedať. Ja som si myslel, že to hitnem niekedy, kámo, zajtra ráno, kámo, tretí, kámo, ráno, kámo. A pozrie, Michal, hej, kámo, ja tu dám 1 000 000 000. Ne, asi, kámo, to je čo? A hitne 1000 k tomu OK, ľudia, takže, bolo to úplne nádherných 10 rokov s vami. A teraz idem na to, nastavenia a zmazať kanál. Iba som prišiel nahrabať... Ne, srandujem. OK, teraz vážne ľudia, Ďakujem. Ja tak nie som dobrý v tomto. Počkaj, takže... Ľudia, ďakujem vám všetkým veľmi pekne za 1 000 000 odberateľov. Je to astronomické číslo, ktoré som absolútne nečakal ani v tom najkrajšom sne. Môj predpoklad bol taký, že 1 000 000 odberateľov nikdy nedosiahnem a môj celoživotný sen bol získať 1000 odberateľov, ktorý som získaval 1 rok, ale za tých 6 alebo 7 rokov, čo som získaval 100 000 odberateľov, 500 000 odberateľov a 1 000 000 odberateľov, ste ma vážne extrémne prekvapili s tým, že ako rýchlo ste to dali. Fucking hell, hej proste. Ja potrebujem trochu to... OK, fajn. Vy to na mne nevidíte, ale proste ja vo vnútri úplne vriem. No každopádne, ďakujem vám veľmi pekne. Máme si dať pusu. Poď dať pusu. OK, urobím vám radosť a dám pusu. Máte to mať? OK, hej, ja už budem končiť stream, kamo, oni budú dávať úcvy. Hej, ďakujem vám všetkým veľmi pekne. Týmto moja kariéra ani zďaleka nekončí. Toto nie je môj cieľ, hej. 1 000 000 bol to môj cieľ, ale teraz už to môj cieľ nie je a proste idem ďalej, ľudia. Hej, počúvaj, jak ten chat to normálne nestíha. Počúvate. Je vás tu 16 000. Ďakujem vám veľmi krásne. Týmto to nekončí. Povedal som si, že do 1 000 000 odberateľov si budem všetky svoje videá striať sám a pozrite sa, čo som na kanáli mal. Počas toho, ako som to všetko robil celé sám. Predstavte si, keby som k tomu mal nejaký tým svoj. A to je teraz asi môj ďalší cieľ. Proste toto je ďalšia etapa, ktorú potrebujem rozbombiť. Hej, ale vieš, čo je teraz trapné? Ja mám niekoľko... No, ty si už samozrejme v týme, ale počúvaj ma. Mám asi 3 alebo 4 videá pretočené, kde mám, kámo, ešte len nejakých 992 000. A budem tam hypovať 1 000 000, aj keď 1 000 000 už mám. Jaké to je trapné, kámo, ja som to ani nestihol vydať, lebo vy ste proste dali 1 000 000. Hej, OK. Hej, na toto musím robiť nejaké špeciálne ďakovacie video neskôr alebo niečo, hej, kámo, lebo toto je úplne, že ja som teraz vo vnútri úplne rozhadzaný proste emočne. Ako ja som extrémne šťastný akože za toto. 10 miliónov. Nie, 2 milióny sú fajn, odteraz ideme do 2 miliónov, hej, počúvajte ma. Týmto to nekončí, je. S takouto víziou som nešiel na YouTube, že si nahrávam 1 000 000 a idem preč, hej. Toto je úplne priebeh youtuberstva mimo mňa. 1 000 000 pre mňa začína akurát ešte len začiatok. Preto teraz som robil všetko to, čo som vedel robiť ja sám. Ale keď dokážeme ešte k tomu mať ďalších ľudí, čo mi k tomu vedia niečo... Kámo, ja ani rozprávať neviem. Keď budem mať ľudí, ktorí mi ešte s týmto vedia pomôcť, tak proste idem ďalej. Ďakujem každému jednému z vás, každému jednému kolegovi, ktorý so mnou kedy natáčal videá. Ďakujem akémukoľvek fanúšikovi, čo vy tu teraz, ktorý teraz... Hej, kámo, anglický kámo, ja nedokážem rozprávať. Hej, ľudia, ja to asi musím ukončiť, kámo, lebo ja sa rozplačem, kámo. No je proste... Počkaj, ako vyzerá môj kanál, keď si dáme, že youtube.com/StudioMoonTV. OK, poďme sa teraz pozrieť na YouTube. Hej, oh my god, 1 000 000, hej, počúvaj ma. Dobre, OK, ľudia, bolo to vážne úžasné. Ja sa idem trochu spamätať, pretože toto je jak sen reálne, hej. Ja mám teraz normálne proste, what? takže tak, ľudia. Mám niekoľko pretočených videí, budete to vidieť na videách, budem robiť ešte jedno špeciálne video a ja teraz ideme, neviem kamo, tancovať alebo niečo. Oh my god. Milujem vás. Hej, ja to vážne musím ukončiť, lebo ja proste, to je moc na mňa. Ďakujem, hej. Hej, dúfam, že sa na mňa nebudete hnevať, proste ja toto musím spracovať. Za chvíľu vám dám vedieť o všetkom, čo prebieha. Takže ďakujem vám ešte raz všetkým veľmi pekne, bol to úžasný. A že si to zaslúžiš. Samozrejme, že áno, ale to nemení ten fakt, že som z toho úplne vypnutý. OK, fajn ľudia, ďakujem veľmi pekne, ešte sa uvidíme 100%, toto nie je naposledy, neviem prečo každý hovorí, že bylo to super, nie, je to super a ideme ďalej ľudia, toto nie je koniec, proste, kto na mňa prišiel teraz, idem ďalej, posúvať limity. Takže tak ľudia, vážne, musím ísť.
čau.